radšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude, prezradí vám stonožka. Kamaráti, poviem vám jedno veľké tajomstvo. My sme sa normálne so stonožkou pobili o tieto tri krásne knihy, pretože naozaj sú výnimočne krásne, krásne ilustrované so zaujímavými príbehmi. Tak počkajte, ja zavolám stonožku, lebo je trošku urazená, pretože som jej jednu z tých kníh naozaj vytrhla, ešte ju nestihla dočítať. Stonožka, poď. Poď, predstavíme rýchlo tieto tri knihy a môžeš pokračovať ďalej v čítaní. Tak, poďme na to. Prvá kniha, o ktorej sa dnes budeme rozprávať, je od Mira Jaroša, knižka pre neposlušné deti. Mira Jaroša vám nemusíme predstavovať, ale túto knihu určite áno. Druhá kniha, naozaj veľmi poučná, veľmi krásne ilustrovaná, ako detko Blcha objavil Južný pól, viac si povieme o malú chvíľu. No a posledná kniha je určená deťom, ktoré majú rady trošku čarodejníctvo, trošku záhady. Kniha sa volá Polly a Buster. Začíname. Ahojte kamaráti. Kniha, o ktorej sa teraz budeme rozprávať, má autora, ktorého vám teda vôbec podľa mňa nemusíme predstavovať, ale jeho meno predsa len povieme, Miro Jaroš. A kniha sa volá ako inak Knižka pre neposlušné deti. Ako s touto knihou pracovať a čo všetko v nej nájdete, tak o tom sa budeme rozprávať s mojou veľmi milou kamarátkou Olíviou. Ahoj, Olivia. Ahoj. My sa opäť stretávame po nejakom čase a ty si si túto knihu mohla pozrieť doma s rodičmi. Páčila sa ti tá kniha? A ty si poslušné dievčatko alebo neposlušné dievčatko? Aj poslušné, aj neposlušné. A tak to má byť, samozrejme, ale vieš, kto je veľmi neposlušný? Kto? Táto stonožka. A ty tu pekne teraz budeš sedieť a počúvať, ako sa my dve s Oliviou budeme o tejto knihe rozprávať. Olivia, v tejto knihe sú krásne texty, ale aj krásne ilustrácie, ale sú tam ešte aj zaujímavé otázky. Však, môžeme si niektoré otázky položiť? Nebojíš sa? Budeš vedieť odpovedať? To je účelom tejto hry, že okrem toho, že si zopakujete texty z najznámejších skladieb od Mira Jaroša, tak sa spolu so svojimi deťmi môžete aj veľa vecí naučiť práve vďaka týmto otázkam. Tak tá prvá časť sa volá Na tom našom dvore a prvá otázka znie: Na dvore sú sliepky aj kuriatka. Koľko je ich spolu? Ideme ich spočítať. Poď, Olivia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Paráda. Tak toto bola správna odpoveď. Olivia si zároveň precvičila aj čísla a počítanie. A teraz máme ďalšiu otázku v tejto časti knihy. A otázka znie. Kvôli čomu striháme ovečky? Že by neboli veľké ako gule. Ako gule, presne. A potom z tej vlny, kvôli ktorej ich striháme, si môžeme niečo vyrobiť a nebude nám zima, však. Áno. A ovečky tým čo? Netrpia. Ovečkám tým pomôžeme, samozrejme. Dáme ešte jednu otázku? Dobre, tak vidíte, deti to naozaj baví. Teta pekárka vytiahla z pece chlieb. Povedz, čo ešte teta pekárka s Mírom Jarošom upiekla? Koláče. A toto sú? Rohlíky. Presne tak. Tak to vidíte, milí kamaráti. Olivii to ide naozaj veľmi dobre. My budeme samozrejme pokračovať. Verím, že aj ty si sa niečo z tonožka naučila. No a ak máte pocit, že doma máte neposlušné deti, tak možno aj vďaka tejto zábave zistíte, že môžu byť veľmi poslušné, že sa vlastne len doma nudia. Tak verím, že sme vám dali trošku návod. No a my vám ešte predstavíme jednu knihu. A táto kniha je o... Pavučíkovi?
Pavúčikovi. Zlatúšikovi. Kniha sa volá Pavúčik, Zlatúšik, čarovná zima. Myslím, že pavúčika vám nemusíme predstavovať, pretože tohto milého pavúčika už poznáte z niekoľkých kníh. Toto je ďalšie pokračovanie. Tak vám prajeme veľa zábavy. No a teším sa, kedy sa s Oliviou opäť niekedy stretnem na budúce. Dobre, Stonoška, vydrž. Dobre, to je tak zaujímavá kniha, kamaráti. No dobre, tak vám ju predstavím. Kniha sa volá Ako detko Blcha objavil Južný pól. Trošku som sa vrátila do svojich detských čias, do obdobia, kedy sme sa učili v škole o tom, ako bol objavený Južný pól. Pán, ktorý objavil Južný pól, sa volá Amundsen. No a tento príbeh rozpráva nie on, ale detko Blcha, ktorý sa schovával v kožuchu a spomína na to, ako a čo všetko museli urobiť počas expedície na Južný pól. Tak napríklad ukáže svojmu vnúčikovi Blžkovi, ako vyzerá naša zem, ako začala expedícia z Nórska, čo všetko si museli so sebou zobrať, no a čo všetko tam zažili, tak to sa dozviete na tých ďalších stránkach tejto knihy, ktorá je mimoriadne krásne ilustrovaná a aj veľmi poučná. Tak verím, že sa vám bude páčiť. No a predpokladám, že veľmi radi čítate a máte veľmi radi aj pekné ilustrácie, pretože alternatívou k tejto knihe je kniha, ktorá nemá text, má iba obrázky. Volá sa Balkón, ale tie obrázky sú naozaj exkluzívne. Pozrite, taká malá ochutnávka. Možno vás to inšpiruje napríklad k maľovaniu. Tak verím, že sa vám aj tieto dve knihy páčili. No a my budeme pokračovať o malú chvíľu v tretej novinke. A je to tu, kamaráti, záver nového dielu kníh od Stonožky, kde vám predstavíme spolu s mojou kamarátkou Tereskou. Tereska, ahoj. Ahoj. Knihu, prvý diel novej fantasy série pre všetkých čitateľov, ktorí milujú fantasy a čarodejníkov a ich svet. A táto kniha sa volá Polly a Buster. Tereska už túto knihu mala možnosť si prečítať. Prečítala si ju, Tereska, dokonca? Áno. Tak teraz prezrať kamarátom, o čom táto kniha je. Táto kniha je o tom, že Polly a Buster mali zakázané sa spolu kamarátiť, lebo žila v čarodejnom svete, kde bolo zakázané sa kamarátiť s príšerami. Ty si vieš predstaviť takú situáciu, že by ti niekto zakazoval sa kamarátiť s tvojimi kamarátkami? Áno, ale ťažko. A ako tento problém kamaráti Polly a Buster vyriešia, tak to sa dozviete, milí kamaráti, keď si prečítate prvý diel z tejto fantasy série. No a verím, že radi čítate, pretože my sme si pre vás s Tereskou pripravili ešte jeden tip na čítanie. A táto kniha sa volá Vlk s menom Tulák. No a ja vám prezradím, že ide naozaj o veľmi napínavý príbeh, ktorý je inšpirovaný skutočnou udalosťou. Takéto knihy mám najradšej a verím, že aj vám sa bude páčiť. Tereska, ja ti túto knihu darujem. Nech sa Ďakujem. Páči. My sa s vami lúčime a tešíme sa opäť na stretnutie pri ďalších novinkách z detského sveta kníh. Majte sa pekne. Ahojte. Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.